Well shit happen people, vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu sa pozrieme na komentáre, ktoré ste mi písali pod posledné video. Pokiaľ ste pôvodné video nevideli, doporučujem si ho pozrieť v prekliku alebo v popisku videa. Teda presnejšie rozoberieme si ako samostatné témy v dnešnom videu. Najväčšie témy, ktoré rozprúdili debatu, boli občianstvo, rozdiely medzi Českom a Slovenskom, kde žijú Slováci v Česku a ako nás Češi vnímajú. Budeme vychádzať z mojich osobných skúseností, z vecí, ktoré aktuálne viem a ktoré aktuálne využívam a ktoré budem do budúcna využívať. Tak jo, poďme rovno na to. Takže začneme občianstvom. Mal som tu komentár pána, ktorý neskôr môžete už aktuálne aj vidieť, ktorý žije dlhšiu dobu v Českej republike a ako sám napísal, nemá občianstvo, má iba trvalý pobyt v Česku. A svojím spôsobom má pravdu. Vy to občianstvo nepotrebujete. Pokiaľ nechcete robiť povolanie, kde je to nutné. Napríklad hasič, policajt a tak ďalej. Samozrejme sú tam aj ďalšie pokiaľ. Žijete vlastne v krajine, kde nemôžete nič ovplyvniť svojím hlasom vďaka demokracii, ktorú tu máme. Jediné voľby, ktoré môžete vlastne s trvalým pobytom robiť, tak sú miestne voľby. Čiže môžete si voliť svojho primátora, na Slovensku župana. Žiaľ, nemôžete ovplyvniť tie veľké voľby. Nemôžete voliť prezidenta, pokiaľ nemáte občianstvo, nemôžete voliť vládu, čiže nemôžete voliť to, čo ovplyvňuje vlastne vaše peniaze a celkovo dane, príjmy, zákony, ktoré tu sú. Ďalší pre mňa dôležitý dôvod je to, že aj po tom, čo uzavriem manželstvo a náhodou sa nám narodí dieťa, lepšie povedané, to, že sa narodí dieťa je nikdy náhoda, tak ja ako otec budem musieť mať od matky vždycky potvrdenie o tom, že mi to dieťa dáva niekam. Keďže aj ako Slovák som stále príslušníkom cudzej krajiny, je tu stále podozrenie, že by som mohol chcieť s dieťaťom ujsť za hranice mimo vedomia matky. Čiže aj keď budem v rodnom liste ako rodič, tak stále som cudzí štátny príslušník. Týmto sa nám vlastne oveľa zjednodušia veci, pokiaľ ja budem občanom. Ďalej sa tým zbavím veľkých nevýhod a to sú tie byrokratické. Nebudem musieť nič dokladať na úrady, respektíve budem musieť dokladať tie povinné veci, čo sú pre občanov, ale nebudem musieť dokladať veci o mojom bydlišti a tak ďalej pravidelne. Keď mi skončí pas alebo občiansky preukaz, vybavím to v mieste, kde aktuálne žijem, nebudem musieť ísť na konzulát, prípadne späť do mojej republiky, aby som si vybavil tieto doklady. Samozrejme aj v prípade straty alebo krádež týchto dokumentov ja nebudem musieť ísť nikam, vybavím to všetko na jednom mieste. Čiže tunak možno môžete vidieť, prečo veľa Slovákov žiada o občianstvo už v tej krajine. Samozrejme pokiaľ v tej krajine chce zostať žiť. Pokiaľ sa chcete vrátiť a nechať si nejaké zadné vrátka možno, tak chápem, že nechcete si meniť občianstvo. Vždycky je samozrejme lepšie, keď máte občianstvo v jednej republike a chcete sa do nej, dajme tomu v prípade nejakej núdze vrátiť, nemáte potom žiadne problémy s byrokraciou, pretože ste občané tej krajiny. Veľká časť vás ma sleduje bez toho, že by ste mali u mňa odber. Sledujte, koľko vás je. Fakt vás je toľko. Tak bežte to napraviť, potlačte to tlačítko odberu, ideálne so zvončekom, aby ste ma podporili v ďalšej tvorbe a aby vám neuteklo žiadne ďalšie video. A toto téma o občianstvách sa preklenulo ďalším komentárom, ktorý najskôr môžete vidieť tu. A to bolo vlastne téma ohľadne Brna a života tam slovenských občanov. Dopredu hovorím, nie je to tak, že by Slováci žili len v Brne, len vypadá to tým spôsobom, pretože je to najbližšie mesto takové veľké mesto od hraníc. Sú tam univerzity, ktorých je tam tiež veľa. A aj vďaka tomu, že tam je možné stretnúť veľa Slovákov. Je to také najväčšie slovenské mesto. Avšak je tu aj kúpa ďalších miest, kde sa ten počet Slovákov príde mi aspoň, že sa každý ročne zvyšuje. Začneme tými najväčšími. Samozrejme Praha, Ostrava. Myslím si, že v okolí Plzni bude menej, ale aj tak aj tam sa nájdú. Ale sú to aj rôzne menšie mestečká, ako napríklad Olomouc, Jihlava a XY ďalších, kde práve tá slovenská menšina sa dostáva už aktuálne, že je viac viditeľná a tým pádom sa aj vo viacerých prostrediach viac toleruje slovenský jazyk. A to ešte nehovoríme o tom, že kúpa firiem má sídlo v Českej republike a vyhovujem, že majú slovenských pracovníkov po ruke na rôzne infolinky a tak ďalej. Veľká vec, ktorá si myslím, že by mohla ľudí zaujímať je, či nás v týchto mestách berú inak ako Slovákov proti tomu Brnu.
A nie, je to všade prakticky rovnaké. Buď to si z nás robia prdel, že sme čoboláci, alebo nás berú úplne v pohode, že sme ich bratia, alebo je tam samozrejme nejaká tá menšina ľudí, ktorí si myslia, že sú iba Češi a zbytok nech je poubl. Ďalej som mal v komentároch istú debatu, prečo som sa presťahoval, nie priamo ja, ale prečo sa ako ľudia stiahujú do Česka a nejdú viacej na západ, Nemecko, Francúzsko a tak ďalej. Komentár samozrejme máte tu. A tu sa nám rozvinula debata, kedy sme vlastne s človekom, ktorý sledoval moje video, nemali úplne rovnaký názor. Svoj názor som mu rozpísal aj do komentáru, ale našli sme iba čiastočnú zhodu medzi sebou. Ako najväčšiu výhodu, čo som musel vypichnúť pre Slováka, je práve výhoda jazyka. Nemusíme sa učiť žiaden ďalší jazyk, môžeme v kľude komunikovať v našom jazyku a bude nám väčšinou rozumené. Ďalšiu vec, ktorú som tam vypichol, bola práve možnosť lepšieho platu. Už len s tým, že žijem v dosť podobnom okolí, ako som žil na Slovensku, čo si vezmem tej krajiny a možnosti práce, aj keď tej práce je v danej lokalite viac, tak musím povedať, že platové pomery sú na úplne inej úrovni, ako keby som pracoval práve na Slovensku. V mojej oblasti, v tom, čo aktuálne pracujem, prípadne v čom som študovaný, v úvodzovkách študovaný, pretože mám maturitu iba, tak by som na Slovensku mohol zarábať priemerne nejakých 600 až 800 eur. Pre Čechov to znamená okolo tých 20 000 bajvoko. Zatiaľ, čo v Česku, v mojom aktuálnom zamestnaní, zarábam niečo okolo 1000 až 1200 eur, keď to prepočítame. Samozrejme závisí na výške odmien a podobne. S tým, že to bereme na prácu na jednu smenu, nie viac smeny pre prevádzku. Ďalej, čo beriem ako veľkú výhodu v Česku, tak sú v podstate lepšie zdravotnícke služby. Či už sa jedná o lekárne, či už sa jedná priamo o nemocnice. Samozrejme, výnimka potvrdzuje pravidlo a pravidlo potvrdzuje výnimku a podobné sračky. Do toho môžem zahrnúť, pretože nájdem nemocnice jak na Slovensku, ktoré sú kvalitné, tak v Česku. Príde mi to ale, že práve v Českej republike je viac takých tých kvalitnejších a akreditovanejších nemocníc a zdravotníckych zariadení ako na Slovensku. Ale aby som bol aj trošku kritický voči Česku, potýkajú sa s dosť podobnými problémami ako u nás na Slovensku práve v tom zdravotníctve. To je nedostatok zubárov, alergológov, kožných doktorov a takých tých špecializácií. To keby sme mali rozoberať, tak je to téma na samostatné video, podľa mňa už pomaly. A ja nie som úplne fundovaný v tomto okolí. A ďalej, čo mi príde iné, tak je aj tá mentalita ľudí. Je to možno tým, že porovnávam dedinu, neboli vesnici, s mestom, relatívne veľkým mestom, ale príde mi, že tá mentalita ľudí je malinko iná. Samozrejme, u toho by sme mohli nájsť pre a proti. Niekde sú ľudia viac prajní, niekde menej prajní. Netvrdím tým, že je to Slovák alebo Čech, že je to tým, ale príde mi to v tej celkovosti, keď to zaobalíme, že proste Češi sú malinko víc prajní, ale zároveň viac lakomí. Je to možno iba môj pohľad na vec, ale príde mi to tak. Ďalej, čo si myslím, že by bol väčší problém na Slovensku ako v Česku, tak sú práve tie medzikolegiálne vzťahy. Keď príde na Slovensku nejaký cudzinec pracovať, berem to z toho pohľadu, že neviem, v živote som na Slovensku nepracoval, ale myslím si, že to väčšinou by to fungovalo tak, že tie pohľady na ňo budú horšie ako v tom Česku. No a tým sa prekleňujeme postupne do ďalšej úrovni tejto témy, čo by som chcel rozobrať ešte viacej trošičku. A to je to, prečo nás práve staršia generácia Čechov berie lepšie ako mladá generácia Čechov. A s najväčšou pravdepodobnosťou to bude tým, že tá staršia generácia, tzv. Husákové deti, ako tady napísal aj pán v komentári, tak zažili tú dobu Československej republiky. Či si už socialistickej alebo federatívnej, proste zažili nás spoločne a tie rodinné väzby tam proste sú previazané. To znamená, že v českých televíziách bolo viacej aj slovenských programov, bolo napríklad aj slovenské knihy boli dostupnejšie v Česku a podobne a naopak. Čo sa s príchodom 93. rozpadu Československej republiky a príchodom milénia podľa mňa dosť zmenilo. Napríklad som si postretol s trendom, že československé filmy, kde niečo rozprávajú Slováci, sú buď to často doplnené titulkami, čož ešte by sa dalo prehryznúť, ale horšie je, že sú tí herci často predabovaní a nie úplne dobre predabovaní. Príkladom je film napríklad Šťastný nový rok a Šťastný nový rok 2, Dobro došli, kde za mňa úžasného herca Maštalíra predaboval nieký Čech, pochybujem, že sa daboval sám a znie to úplne debilne. Môj názor toho. No ale vďaka tomu sa stáva to, že práve tá mladšia generácia už prestáva rozumieť tej slovenčine. Všetko, kde by sa mohli stretnúť s tou slovenčinou, je buď to stotitulkované alebo predabované.
tak tiež v televíziách bežia čisto česky dabované veci. Zatiaľ čo na slovenských televíziách bežia často po česky dabované veci, pretože tie dabingy mali viac prepracované určite zo začiatku. A tam práve vzniká taká tá priepasť. Čo si myslím, že ale hodne aktuálne obnovujú práve tie vysoké školy, prítomnosť Slovákov v Česku, ktorá vlastne obohacuje aj tú mladšiu generáciu o tú slovenčinu. Není to ale v takej miere, aby sme sa stretli s tým, že väčšina rozumie. Začíname sa dostávať do štádia, že väčšina skôr nerozumie, hlavne tých mladších. A aby bolo jasné, ja nie som nejaký dedek, ktorý môže rozprávať. Ja som Československú republiku nezažil, ani socialistickú, ani federatívnu, ani samostatnú Československú republiku. Nezažil som ani sametovú revolúciu. Zažil som maximálne tak začiatok 2000-iek. Aj to som bol ešte v plenách. Ty nic neumíš, nic nemáš, nic nejseš ty. Takže aby sme si to zhrnuli, toto bolo čiste reakcia na komentáre, ktoré sa objavili pod predchádzajúcim videom. Video nájdete tu. A aby sme sa o tom pobavili viacej, o tom, aby ste pochopili moju vec názoru na tieto témata, ktoré som podľa mňa neroztiahol až tak dostatočne, keďže sme to museli diskutovať v komentároch. A čo vy diváci? Máte tiež nejaké k tomuto skúsenosti, prípadne nejakú vec, ktorú by ste chceli dodať? Viete, kde žijú Slováci v Česku? Ja nespomenul som to miesto v tej väčšej miere. Napíšte mi to do komentáru. Ja sa zle na to hnevať určite nebudem a budem len rád, keď budem počuť váš názor na vec a samozrejme zase rád budem s vami diskutovať. Za mňa to aktuálne všetko. Ja vám ďakujem za zhliadnutie. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. A pokiaľ sa vám samozrejme páčila celková tá produkcia, nezabudnite dať odber a zvonček ideálne, pokiaľ by ste chceli dostávať upozornenia na to, že nové video vyšlo. Takže ešte jednou, za mňa je to všetko. A sa učím dáty, my friend. A sa učím dáty. Pokiaľ sa ti video páčilo, skús kliknúť aj na ďalšie doporučené videá. Možno bude to práve pre teba.